Ahojte, dnes Xiaomi Mi Note10 je rozbitý, replikáva, občas funguje, takže ideme to vymeniť. Zdieľanie, like, odber, poďme na to. Dobre, dáme to do šroby.
No, takže Xiaomi Mi 10 Lite máme hotový. Dúfam, že sa vám video páčilo. Tak áno, odber, like, zdieľanie a prajem vám ešte krásny deň. Ahojte.